kategória pomoc s rovesníkom. Kolektív je spolužiakový oporou v škole i v bežnom živote. Dnes, 29. júna 2023, sme my, piatáci Ríško, Dominik, Zilong, Evan a Paľko, stali v sviatočnej nálade v nádhernej sále hotela Lev v Leviciach a preberali sme pochvalu od pani riaditeľky. Ako sme boli na javisku, v mysli sme zablúdili až do prvého ročníka, keď nám pani učiteľka Milenka predstavila spolužiaka Janka Hraška. Všetci sme poznali tú rozprávku a keďže Janko bol malej a útlej postavy, veru nám aj toho rozprávkového pripomínal. Bol taký krehký, že jeho pohyby boli akoby spomalené, nevedel jesť tú stravu ani poriadne vyslovať slová, ale jedno vedel najlepšie – milovať. Veru on nás tak veľmi ľúbil, že nám to denne dokazoval. Nedá sa spočítať, koľko pohľadení sme od neho prijali, ale aj štípance. Aj Ríška nieraz uštipol aj Dominika z lásky, ale ani nemukli. Trpezlivo sme znášali bolesť, iba tiško sme Jankovi vraveli: Janičko, nie je tak, iba nás hladkaj. A Janko nás stále sledoval, čo ako robíme a počas prestávok sa rád s nami a s pani asistentkou poprechádzal. Celý deň si opakoval naše mená a keď sme išli na prázdniny, darovali sme mu vytlačené fotografie, aby mu pripomínali, že sa v škole opäť stretneme. Ako sme rástli, postupne sme si uvedomovali, že Janko nikdy nebude ako my, pretože je autista s mentálnym handicapom. V 5. ročníku si našiel nových kamarátov, obľúbil si Zilonga a Evana, s ktorým si rád zahrá trebárs na háňačku, lebo Evan ho nemilosrdne chmatne za ruku a už aj bežia o 106. Paľko je síce z inej triedy, ale na spoločnom výlete na Devíne prejavil toľko citu a empatie, že neváhal byť Jankovi oporou, keď sa bál spoločnej plavby loďou. Je to iba taký veľký domček na vode, vravel Paľko. Nemusíš sa báť. Pozri, tam je les, tam dom. O chvíľočku budeme vystupovať v Bratislave. A Janko si k Paľkovej hrudi nežne sklonil hlávku a so zájmom počúval, čo všetko si má všímať. A takto s nami absolvoval všetky naše výlety a exkurzie, návštevy divadla aj kina. Aby sa tam aj dobre cítil, priniesli sme mu podušku, aby bol vyšší a dobre videl na plátno. Trochu mu prekážajú hlasné zvuky, zakrýva si uška a potom si musíme dávať pozor, aby sme ho krikom či hlasom hudbou neohrozovali. Jeho staršia sestra Emka bola kedysi tiež žiačkou našej školy a vravela nám, ako sa celá rodina obávala, či sa Jankovi bude v škole dariť. Časom sa však ich obavy ukázali ako zbytočné. Naša trieda sa mu stala oporou v školskom i bežnom živote. Lepší kolektív sme si pre Janka jednoducho nemohli želať. Zo začiatku trochu síce vyvádzal a robil deťom napriek, no i tak sa k nemu vždy správali veľmi tolerantne a pekne. Braček má svoju triedu veľmi rád. Vďaka spolužiakom sa naučil mnoho užitočných vecí a urobil obrovské pokroky. List napísala magisterka Renata Trungelová, pedagogička so žiakmi, ktorí skutok vykonali Evan Garaj, Zilong Šia, Pavol Sklenka, Dominik Bagala a Richard Varga v školskom roku 2022-2023 žiaci 5. triedy základná škola Andreja Kmeťa na ulici Štefánika v Leviciach.